Tak to vyzerá hlavný vchod do Caesars Palace. Zatiaľ tu není veľa ľudí, relatívne, ale o chvíľu sa to tu začne kopiť. Prichádzam opäť do kasinovej časti Caesars Palace. Caesars Palace má najkrajšiu športovú miestnosť vôbec zo všetkých kasín, si myslím, lebo tu majú fakt brutálne veľké obrazovky. Predo mňou je pokroma room, tu je športový kútik. No a tu vedľa mňa je vstup do najväčšej diskotéky, čo je vôbec Las Vegas, Omnia. A každý piatok tam hrá Calvin Harris, mestí sa tam zhruba 3000 ľudí.
tento Calvin Harris, DJ, ktorý tam púšťa hudbu, dostáva zhruba 400 tisíc až 1 milión dolárov za jeden večer, čo je dosť veľa peňazí na DJ. Omnia sa väčšinou otvára o takej 10:00, dneska neviem, čo je otvorené. Je otvorená do 4:00 rána, vstupné je tam, podľa toho, kto tam hraje, väčšinou 150 až 200 dolárov. Rozmýšľam, ako vysoko by ma to vystreklo, keď som si sadol za to na tú trubu. Ťažké chodiť na tomto mieste, miliarda ľudí všade. A to je dneska iba štvrtok. Som vytlačený na cestu, tak nepôjde za mňa nejaký motorkár. To by bolo dosť nepríjemné. Ktoré vyrastlo v púšti, čisto na gamblingu. Pozri na to. Toto tu. Majú holé prsia. Toto sú dôvody, prečo je toto môj obľúbený podnik. Majú tu dobré pivo. Sice stojí až 17 dolárov, veľká stela. A toto je vlastne ten dôvod. Tu sedím. Ale pozrite na ten výhľad. Tento výhľad je skrátka fantastický. Vidíte všetko. Toto je najlepšie miesto, kde človek môže popíjať. Za mňou Eiffelovka. Takéto ričky tu behajú.
6 týždňov som tu bol, či 7, a stále málo, dostal by som tu dlhšie. Tu je ďaká. To je moja posledná noc vo Vegas, preto som si doprial takéto trochu drahšie pivo. Vyšlo ma na, aj s tipom na $17. A čo dodať, bude mi to tu dosť chýbať. Zajtra ma čaká San Diego. Bolo tu dobre, určite sa sem vrátim, otázne, že či za pol roka, za rok, ale určite sem musím prísť znova. Na zdravie. Spánku a cestujem zajtra. Ešte sa musím pobaliť.